sebou zobrať vodu. No, ja som smedný ako tráva. Počkaj, ja si mám popakujem jablčka. Keď zjeme, tak už asi nebudeme smedný. Súpiš, a máš tam ešte niečo? Mamička posiela babičke jablkovú štrúdlu. Dáme si aj trochu štrúdle? Ja neviem, skáš? No, tak teda dobre. Ideme? Mhm. Máš doma aj detka? Asi je doma, prečo? Myslíš, že mi dovolí sadnúť si do jeho veľkého tereňáku? Určite. No, tu ti bude dobre na policajnej stanici, uvidíš. Ej, ha. No nič. Pekne si ťa zalejem. Tak, dobre. Ahoj, Pali. Ahoj, Dada. A toto je zase čo za čudo? To je môj malý japonský bonsai. Aha, a to sa dá normálne pestovať doma? Samozrejme, že sa to dá pestovať doma, ale musíš sa takýmto stromčekom a rastlinkám a kvetinkám vedieť prihovárať. Čo? Áno. V živote som sa so žiadnou rastlinkou, kvetinkou a stromčekom nerozprával. No, ale to je chyba, Pali, pretože kvetinky, rastlinky, aj takýto bonsai musia počuť príjemný ľudský hlas. Aha. Vieš čo, nielen, že sem nosíš kadejakú zverinu, ale už je burinu. Prosím ťa pekne, ako prestaň urážať môj malý japonský stromček. Dada, stačilo, stačilo. Čo sa deje? Pozri sa, do kýbla kýblovatého. Jemnenku, veď tie deti idú po zlej strane cesty. Jemnenku, veď oni nemajú ani reflexné prvky. No, prestaňme tu jemnenkovať. No a ešte idú aj vedľa seba, tak toto je zlé, toto je zlé. Vieš, čo je tvojou úlohou, Pali? Jasné. Čo je mojou úlohou? Si úplne mimo, veď musíme zavolať na pomoc nášho semaforka. Jasné. Semaforko! Tu si, semaforko, vieš, čo je tvojou úlohou. Dobre, napočítam do 5 a privedieš sem do štúdia naše deti. Alebo nie, počkaj, do 3. Takže raz, 2, 3 a šup. Aha, deti, ahojte! Ahoj! Som veľmi rád, že ste tak rýchlo prišli na policajnú stanicu. Pozrite sa, čo ja mám. Jej, stromček, bonsai, áno. Deti, predstavte si, že Dada sa s týmto stromom rozpráva. Čo sa smeješ, Dália? Veď so stromčekom, s rastlinkami a s kvetinkami sa treba rozprávať. Aj s vami sa rozprávajú rodičia, nie? Tak chceli by ste niečo môjmu stromčeku porozprávať? Povedať mu niečo pekné, áno? Áno, deti, dobre. Stop, Dada. Deti sem prišli kvôli niečomu inému. Maznať sa s bonsajíkom budeme potom. Ale veď ja viem. Deti, majáčik nám dal výstražný signál, že Ela a Andy sú opäť v nebezpečenstve. Idú za svojimi starými rodičmi a predstavte si, po zlej strane cesty. Áno, a po ceste, na ktorej nie je chodník. Ani priechod prechodcov. A dokonca ani semafor. Poďme sa na to pozrieť. Tam bolo chýb ako maku. Viete, aké to boli chyby? Nie. Je toto možné, Pali? Pozri sa, aj semaforko je nahnevaný, dokonca aj náš majáčik. No, budeme si musieť o tom povedať viac. Vy ste si vôbec nevšimli, že Ela a Ady išli po ceste, kde nebol chodník? Šli síce bezpečne na kraji, ale aj tak im chýbalo niečo, vďaka čomu by ich videli aj vodiči aut až z diaľky. Ja viem, čo im chýbalo, podrž mi môj bonsaj. No veď preca... sviečka. Tak zoberieme si sviečku, ideme po ceste, Dada, všetci nás vidia. Vieš, čo by s takou sviečkou urobil napríklad vietor? Áno, sfúkal by ju. Ukáž, Miško. Aha, to máš pravdu. A mám iný nápad. Baterka. Pozri, zoberiem si baterku, v noci idem si takto po ceste. Baterka by pomohla aj nepomohla. Pretože možno by si svietili pod nohy na cestu, ale iba taký maličký kúsok. Ale vodiči aut z diaľky by ich vôbec nevideli. To je pravda. Mám nápad. Čo keby si dali na seba reflexné vestičky? A čo je to reflexná vesta? Ty nevieš, čo je to reflexná vestička? Veď to ti je zázračná vesta, ktorá odráža svetlo. Áno, aj keď je úplná tma. Všetci by vás v tme videli. Ideme si to vyskúšať. Hej, ale to je tma. Vidíme sa. Jej! Kubo, kde si? Tu si!
spali, mali by sme si zopakovať všetko, čo sme sa doteraz naučili. Správne. Takže, ak ideme po ceste, ktorá nemá chodník, a ideme najmä večer, keď už takmer nie je nič vidno, potrebujeme nejaký reflexný prvok. Dada ruku. Au. Ale najlepšia by bola vestička. Zapamätáte si to? Áno. Ela a Aďo urobili ďalšiu chybu. Pôjdeme sa na to spoločne pozrieť, dobre? Deti, viete, ktorá je ľavá a ktorá je pravá strana? Vyskúšam si vás, urobíme vláčik, nasadať na vláčik. Deti, ktorá je pravá strana? Výborne, dobre. Ktorá je ľavá strana? Výborne. Výborne, joj, ja keby som bola vaša pani učiteľka, dala by som vám takúto velikánsku jednotku s hviezdičkou. A pomaly sa dostávame k chybe, ktorú Ela s Aďom urobili. Viete, po ktorej strane išli? Po pravej strane. Po pravej strane. A má sa chodiť po pravej strane, alebo, Dália? Po ľavej. Zapamätajte si, že ak idete po ceste, ktorá nemá chodník a ste najviac dvaja, musíte ísť po ľavej strane. A čo keby sme si to vyskúšali, čo? Poďme na to. Čári, mári, fuk, nech je tu cesta bez chodníka. Je. Je, nemáme cestu, tak sa spolu zahráme. Dália, Miško, poďte za mnou. Postavíte sa na cestu a vyberiete si stranu, ktorou by ste mali ísť. No, tak, ktorú stranu ste si vybrali? Výborne, teraz môžete prejsť. A ja zopakujem, ak idete po ceste bez chodníka a ste najviac dvaja, musíte ísť vľavo. Opakujem, vľavo. Ale vy ste nejaký unavený. Asi by ste si potrebovali odýchnuť však. Tam by ste si sadli. Na zem! Ó, tak toto je velikánska chyba. Veď po ceste chodia autá a auto by vás mohlo čo? Zraziť. Túto istú chybu urobila aj Ela s Aďkom. Sú maličký, auto si ich nemuselo všimnúť a mohlo by dôjsť k veľkému nešťastiu. Ani nad tým nerozmýšľam. Ó, takže si zapamätáme, deti. Na cestu si nikdy čo? Nesadáme. Rýchlo hore. Výborne. Ale teraz by ste už, deti, mohli povedať niečo môjmu malému stromčeku. Čo? Poviete mu? Nie, Dada, nebudeme sa rozprávať s bonsajom. Prečo? Ešte stále sme si nesplnili svoje povinnosti. Akože sme si nesplnili povinnosti? Však všetky deti na policajnej stanici, aj doma pri televíznych obrazovkách, áno, už vedia áno. Presne všetko, čo majú všetky robiť. Všetky deti na policajnej stanici, aj doma pri televíznych obrazovkách to vedia, ale čo deti na ceste? Jej, ozaj. No ale keď to vedia deti na policajnej stanici, tak si vyberieme niektoré dieťa, ktoré... Počkaj, dada. A na čo tu máme semaforka? Semafor pomôže ti, zelená práve svieti, teraz zas autá musia stáť. Semaforko, poď k nám, zoberieš všetky tieto reflexné prvky, odniesieš ich Ele a Aďkovi a vysvetlíš im, ako ich majú správne používať. Nech sa páči. Tak, ale už teraz poďte ku mne, deti, a poďte povedať niečo môjmu krásnemu stromčeku. Kúbka. Ahoj, bonsaj. Vyzeráš ako soník a možno, že vyrastieš ako son a máš pitnú čiapočku. Ja si myslím, že by to aj stačilo. Poďme sa radšej pozrieť na naše deti na ceste, ako sa im darí. Poďme na to. Čujete? Bonsaj niečo rozpráva. Poďte, ideme si ho vypočuť. Čo je bonsaj? Aha, on chce, aby sme si zopakovali všetko, čo sme sa dnes naučili. Poďme na to. Pozor! Tak. Deti, ak kráčame po ceste bez chodníka, nesmieme si zabudnúť čo? Reflexné prvky! Ak chodíme po ceste jeden alebo dvaja, chodíme vždy... A teraz to najdôležitejšie. Na cestu, po ktorej jazdia autá, si nikdy čo? Nesadáme! Výborne! Počkajte, bonsaj niečo hovorí? Aha. No dobre, bonsaj chce, aby sme mu zaspievali dopravnú pesničku. Zaspievame? Áno! Áno! Kým kráčaš po chodníkoch, hneď sa čoho báš. Rýchlo, či máš ísť, či stáť? Vie semafor, po
Fú, ale som sa spotil. Joj, Pali, nebuď zase taká padavka. A čo, veď máme za sebou kopec práce. Dôležité je, že deti vedia, ako správne používať reflexné prvky. Áno, a vedia aj to, že ak sú dvaja a idú po ceste, majú ísť po ľavej strane a ak ich je viac, tak po pravej. No, ešte si zabudol dodať, že ak ich je viac, musia chodiť po dvojici a pekne za sebou. Áno. Dada. Áno. Počuješ to? Ten bonsaj vraví, že máme ísť za deťmi. Vidíme sa na budúce. Majte sa pekne. Ahoj. Ahojte.